máme tu ďalšiu nehnuteľnosť. Nová závodná. Podunajské Biskupice, to už sme pozerali, že? Podunajské Biskupice. To vo vode tu dole. Tuto. Čo? Jo. Toto je strašne ďaleko. No, 140, no 145, dobrá. Dvojizbový. Veľkosť 35 m². To je celkom malý. To je strašne malý, akože bytík. 35 m². OK, obývačka, dobre, má to tu aspoň prerobené, čo je super. Že nemusíte do bytu nič investovať, má balkón. Celkom je dobrá vec, že sa vám tu zmestí aj nejaký PC stôl hneď vedľa obývačky. Počkaj. Takže hneď vojdeš, hneď máš nejaký vešiak. Konečne niekto, kto vie nejak normálne fotiť. OK, takže máš obývačku s kuchyňou. No to je také dosť na prd, pretože nemáš jedalenský stôl. Ten jedalenský stôl by si vlastne musel dať sem. Čo je dosť aj malá kuchynka, strašne. Ale tak 35 m², ako či by sme chceli. Jediná dobrá vec na tom byte, že nemusíš prerábať. Aj spálňa. Myslím si, že tu je až príliš veľa okien na to, aký je tam malý byt. Je to dobré, je to pekné, je to osvetlené, ale myslím si, že by tam stačilo úplne... Jsem v televizi, sakra, Jo, teda lidičky, Integrate snad bude Pro? Ďakujem veľmi pekne. Čau bro, sledujem tvoje streamy už dlhšie a fakt máš potenciál. Ak chceš, môžeme niečo spáchať, aby sme pritiahli real ľudí, nie botov, iba takých, čo ich baví tvoj content. Napíš mi na Discord. A čo by si chcel robiť takého? Lebo ja maximálne hrávam väčšinou singleplayerky, ukazujeme si nehnuteľnosti a takéto občas nejaké funny videá, tak vieš, nejaké reakcie. A potom maximálne hrám CS-ko, také, že multiplayer. A možno ešte nejakú pasmofóbiu alebo niečo, vieš, iba také. Takže neviem. Určite si pozri aj na YouTube, čo mám videá. Vieš, aby si približne vedel. Pretože väčšinou sa venujem realitám. A takýmito veciam. A max možno nejaké menučko, alebo niečo, vieš, také funny pozrieme. Alebo nejaké vtipné videjka, alebo tak. Takže neviem, že čo taký content, alebo niečo by si chcel. Ale kľudne. Som za. A čo sa týka iba týchto realít, tak to sa vám snažím nejako poradiť, vieš, lebo ja už som si kupoval realitu ako nehnuteľnosť a veľa ľudí nevie, ako treba postupovať pri tom, alebo hocičo. Nevedia, na čo si majú nejak dávať pozor, nevedia, koľko peňazí si majú pýtať za nejaký byt, vieš, lebo teraz sú ceny nehnuteľnosti strašne vysoko. Ale že extrém vysoko. My sa viac menej už pohybujeme skoro americkým cenám za nehnuteľnosti. Čo úplná, chápeš, pičovina, keby tu nemáme 5000 a 7000 plat, chápeš. Takže preto sa snažím nejako ľuďom teda otvoriť oči, aby vedeli, že akú približne cenu si majú pýtať za tie byty. Alebo domy. To je iba také, že čo sa snažím poradiť. A potom ešte preberáme scenaristiku. Alebo nejaké také videá, vieš. Strašne som chcel niekedy mať nejaký tým ľudí, že by sme robili nejaké short filmy alebo tak. Ale nejaké short amatérske filmy. Ale je strašný problém s amatérskými akože filmami robiť na Slovensku, pretože veľa ľudí to nebude robiť proste, chápeš, sú peniaze a tak. Včera som akurátne o tom vyprával na streame, ak si pozrieš. Alebo neviem, či si tu bol. Dobre, čo by sme si takého pozreli? Počkaj, čo tu majú? Tu majú kúpeľku? Teraz som sa stratil úplne. Akože do tej spálne by som dal určite menej okien, nech si tam môžem dať ešte poprípade nejakú skriňu alebo niečo. Určite by mi tu začalo treba iba tieto dve maličké okienka a tuto by som, a vlastne tu je radiátor. Tak tam asi nedáš moc. Ale tuto by sa dalo dať. Čosik.
nejaké skrinky. Aby si mal aspoň nejaký odkladací priestor. Kúpeľnička je malá, že? Akože extrém. Akože je pekná, je skoro ako moja, prerobená. I keď ja mám iné umývadlo, ale skoro podobný obklad máme. Ja mám tiež takú sivú, ale nemám sivo čiernu, mám iba čisto takú sivú. Je to využité na max, to vidíš. Možno ešte sem by sa dali dať nejaké, no asi sem, nejaké skrinky na tie šminky a takéto veci. Pretože ak máš iba toto ako odkladací priestor, tak to budeš mať furt zasvinené od vody a od niečoho. Čiže dosť na prd. Toaletka. No, je dobré to, že máš akože k miestu, teda k bytu, že rovná si parkovacie miesto. To je celkom výhoda. Si myslím, že na Bratislavu. Ale je tam problém to, že to je strašne malé. Tá kuchyňa by mi tam proste nevyhovovala. A na to, že i keď to má veľmi dobre prerobené, i keď je závodná, je úplne v ríti, čo sa týka, tak je strašný problém to, že chce 145 000. To vôbec. Akože má to pekné, má to prerobené, ale asi maximálne by som sa pohyboval tak 90 000, 95. To je taký maximum na Bratislavu. Nebytový priestor hodný na bývanie. Kramáre. Ozaj si z Bratislavy? Nevieš, ako sa tam pohybujú nejak platy alebo niečo? Inte? Pretože ja absolútne neviem. Viem, že iba kamaráti mi hovorili, že 1300 je zhruba taký normálny plat na Bratislavu. To je? Akože to je skoro v centre mesta, nie? 125 000. Tyko. Dvojizbový? Počkaj, nepozrel som, koľko tam mám. 37 m2, ale opäť nejaký maličký bytík iba. A dúfam, že to nie je tento prízemný. Počkaj. No to neuvidím. Také divné fotky majú. Sorry. Ale čo môžeš z tohto vydedukovať? Akože čo, aký je to priestor? Ešte tu má nadrbanú takú obrovskú klímu, ty vole. Izbe. Maličká kuchynka. Strašne. No. No tak, dobre. Nič som nepovedal. Má celkom väčšiu, no. Ale strašne tmavá. Svetlo. Nič. Kúpeľka je stará. Aspoň mi tu príde ten obklad. A vlastne nie. To je nový. Sorry. Ospravedlňujem sa. Má to nové. Som myslel, že to je ten starý taký ten obklad, vieš, taký ten 70. roky, čo sa dával. Ale to sú také menšie dlaždičky, toto sú väčšie. OK. Smesi sa mal aj práčka, všetko. Vieš, že toto drbon, to asi jaký hluk tam musí robiť, keď tam toto najebal. Odzvukovať. Ty vole. Ale máš aspoň nejakú terasku. Ja to neviem, že či to je nejak spoločný priestor, alebo to máš iba ty. Čo sú toto za fotky, mi povedz. Akože čo predáva? Nehnuteľnosť, alebo kríky, alebo čo? Alebo Murik predáva, alebo ja neviem. Čo mám z toho vydedukovať ako? Z takýchto fotiek. Úplne zbytočné fotky. Radšej mohol poriadne, za mňa vôbec. Akože 125 000, keď je to niekde v centre mesta, neviem, 37 m2 príde strašne maličko. Proste ja mám 52 m2 a mi to príde, že to je malý byt, že chcel by som ešte niečo väčšie. Takže ako vôbec.
Možno, že max by som sa pohyboval v cene, i keď je to v centre, možno nejakých 70-75 tisíc, možno max. Za to by sa to oplatilo, ale vôbec, že by nejakých ty koko, že 125, tak to absolút. Stavbárska, príjemný, dvojizbový. Ideme to pozrieť. Kde sa to nachádza? Zase niekde ďaleko v Riti. UFO? Čo to je? Čakajte, to si iba pozrieť, čo to je zač. Aké UFO? Aha, to sú bytovky. Ježiš, čo to je? A je tam nejaký park alebo niečo? Jak to pozrieť? Aha. Tak toto majú dobré spravené. Tu je hneď Tesco. OK. Ako neviem, akože si ďaleko od centra, myslím si, že dosť. Ale toto je pre mňa taká, akože je to pekná lokalita, ale chápeš, si ďaleko od centra. Od všetkého. Od autobusky, od vlakovej stanici. Čiže také dosť nápad. 147 za dvojizbový opäť. Menej než mám ja. Ale dúfam, že to aspoň bude nejak dobré. Ukáž. Ak je toto kuchynská linka, tak je extrémne malá. Alebo vlastne kuchynská linka je tu. Aha. Tu vidí. A vlastne, že to je zrkadlo, je retardovaný idiot. Som myslel, že sú to dvere, a pozerám, že bolo aké úzke dvere, že kto by sa zdaďal zmestil. A to je zrkadlo. No je ma udžubali. Troška sa mi nepáči, že vchádzaš hneď do obývačky. To je troška dosť na prd, si myslím. No, tá kuchynka je akože extrém malá. Čo si blázen. Tam ani nič neuvaríš. Tu budeš variť normálne o mikrovlnku si budeš zavádzať, ty vole. To mohli nejako inak poriešiť. To mi príde strašne malé. Ty kokos. Ešte aj spálňa strašne malíčka. Ale podobne asi veľkú mám aj ja. Spálňu. Tiež mám stávanú skriňu a možno, že jedna posteľ, max. Troška sa mi ale nepáči, že ty nemáš vôbec dvere pri kuchyni, čiže keď si budeš variť, tak všetok smrad ti pôjde sem. Čiže troška dosť naprd. Kúpeľňa stará, tu vidíte, praskajú obklady. Treba vymeniť. Poďme aj tu. Jak môže niekto pýtať za toto také peniaze, keď to nemá ani prerobené, ani nič, to nevieš nejako využiť. No, tuto máme pôdorys. Ani nemusím pozerať onú 3D vizualizáciu. Bude mi stačí toto. Keď tu vidím, že hneď kľudne mohol spraviť to, že ešte sem mohol potiahnuť nejakú kuchynskú linku. Kľudne si mohol dať, že treba chladničku si dá sem. Alebo treba by si dal chladničku sem. Dá sem troška menší gauč, nejak takto rohový. A sem si mohol dať nejakú obývaciu stenu, nie? Kľudne to mohol tak spraviť. A aspoň troška by sa ti tá linka, vieš, že rozšírila. Že aspoň tuto by mal nejak tú kuchynskú linku. A sem si kľudne mohol dať potom chladničku. Lebo v podstate tu nemáš ani kde sa nájsť. Doslova. Jedine sem by si musel dať, ak by si mal gauč, tak sem by si normálne musel dať taký maličký stolík iba. Úplne taký, že maličký, taký buď štvorcový, alebo taký ten mini stolík. S takými barovými stolíčkami. Ale za mňa strašne malá kuchyňa. Neskutočne. Aj celkovo ten byt je úplne taký tiesnený, malinký. To je dosť veľká nevýhoda. Toto neviem čo je. Či to má ako balkón, ale toto nevyzerá, že by to bol balkón. Asi je to terasa.
To mi príde jak tie americké byty. Normálne toto. V Amerike sa dávajú takéto bytovky. Za mňa akože určite nie. 147 000 tak to vôbec. Ešte si aj úplnej v riti. Maximálne by som sa možno pohyboval tak 65 000 za také rozmery, čo tam dostávaš. No, aj gauč on si dal na túto stranu, mal si dať práve že na túto druhú stranu gauč. A tu si mohol uvoľniť priestor a sem si mohol dať chladničku, čiže a tú kuchynskú linku mohol rozšíriť. Alebo si mohol kuchynskú linku spraviť z tejto strany nejako. Čiže za mňa úplne nejak blbosť.